V tejto chvíli sa chceme zamyslieť nad posolstvom z Božieho slova, ktoré nás má pripraviť preto, aby sme s vedomím a v pokore prichádzali pred nášho Pána, uvedomovali si, čo sa deje, čo sa udialo v minulosti, čo sa deje v nebesiach. A sme radi, že pri tejto príležitosti nie sme tu len my, ktorí sa vidíme, ktorí sme tu teda prítomní, ale že prostredníctvom techniky je možné, aby sa s nami spojili a vnímali Božie slovo aj tí, ktorí sedia doma alebo možno sú na cestách a môžu prijímať to, o čom budeme hovoriť minimálne cez éter. Samozrejme nemôžu sa zúčastniť osobne toho obradu, ktorý dnes tu bude prebiehať, pretože to sa dá len fyzicky, ale Božie slovo môžeme zdieľať aj takýmto spôsobom. Ja som si dnes pripravil texty z Božieho slova do prezentácie, pretože tých textov bude viac. A tak to, čo chcem použiť, bude pomôcka, aby sme tie texty mali možnosť vidieť a nemuseli ich pracne vyhľadávať. Teraz dúfam, že sa podarí spojiť počítač s projektorom. Ešte pred chvíľou to išlo. Takže sa to podarilo. Máte možnosť vidieť, o čom dnes budeme hovoriť. Z tých udalostí, ktoré sa týkajú posledných dní Ježiša Krista. Vás všetkých pozývam na miesto, ktoré nie je príjemné. Na miesto, kde sa stalo veľa právnických chýb. Na miesto, kde viac fungoval hriech ako láska. Viac Božia hriešnosť ako túžba byť čestný a spravodlivý pred Pánom Bohom. Miesto a udalosti, o ktorých vieme, že sa mali tak stať, lebo Boh to predpovedal, ale to neznamená, že Boh to tak chcel. V tom je rozdiel. To, že Boh vidí a dokáže veci popísať dopredu, je jedna skutočnosť, a to, že sa ľudia preto rozhodnú. A rozhodnú sa nepočúvať Pána Boha, ale hlas, ktorý prichádza z úplne inej strany, to je ich vlastná zodpovednosť. A tak v tejto budove, na tomto mieste sa stáli veci, ktoré sa nemali stať, lebo boli nespravodlivé. A na druhej strane my sme radi, že sa stali, že Boh nás mohol takto zachrániť. A tak s týmto miestom, rovnako ako s krížom, máme zmiešané pocity. Dnes budem citovať hlavne z Jánovej 18. kapitoly, ale aj z niektorých iných častí Evanielií. Takže to, čo budem čítať ako prvé, bude verš z 28. kapitoly Jánovho Evanielia. Od Kajfáša, čo bol v tom čase ordinovaný veľkňaz, odviedli Ježiša do vládnej budovy. Bolo včas ráno. Oni však nevošli do vládnej budovy, aby sa nepoškvrnili a aby mohli jesť veľkonočného baránka. To je zvláštna scéna. Sudca a stvoriteľ celej zeme bol privedený pred súd. On stvoril nebo a zem. On spôsobil to, že v hrudi tých ľudí, ktorí ho viedli k súdu, bylo srdce a udržiavalo ich život. A nevedeli, že ten, ktorého chcú odsúdiť a ktorého smrť si prajú, je zárukou ich života a budúcnosti. On tam stál ticho, uvedomujúc si, že raz príde iný deň. Deň súdu. Nie jeho súdu.
Deň, keď títo ľudia budú stáť pred súdom a budú počúvať jeho rozsudok, ktorý nad nimi vyniesie, pretože on je nielen spasiteľ, on je nielen tou obeťou, ktorá teraz sa musí zodpovedať, alebo chcú brať na zodpovednosť za to, čo neurobil, ale on raz bude aj sudcom všetkých. Mali ste niekedy strach zo súdneho dňa? Báli ste sa toho a snažili ste sa radšej na to nemyslieť? Lebo už myšlienka na to vás nepokojovala? Keď myslíme na prichádzajúci súdny deň, na ten deň, kedy už sa nebude riešiť prípad Ježiša Krista, ale budú súdiť naše životy. Skúsme myslieť na 3 skutočnosti. Na 3 skutočnosti, ktoré sa budú podobať súdnemu procesu s Ježišom a napriek tomu budú úplne iné. Poprvé, pamätajme, že raz, keď budeme súdení spravodlivo. Keď bol Ježiš privedený na súd, bol si vedomý, že tam nebude ani náznak, ani túžba po spravodlivosti. Vedel, že tí, čo ho obvinili, hľadali akýkoľvek dôvod k jeho odsúdeniu. Jediný cieľ bol zbaviť sa ho, zbaviť ho života. Nebola tam nejaká túžba vyšetriť, čo sa naozaj stalo, dozvedieť sa, ako je to s týmto stavom, akým spôsobom ten človek ohrozuje spoločnosť alebo budúcnosť. Nie. Ten súd nemal žiadny zámer použiť spravodlivosť. Aj keď nenajdu žiadny hodnoverný dôvod, aby ho odsúdili, použijú čokoľvek, použijú falošné svedectvo, použijú nátlak davu, použijú manipuláciu, aby to docielili. A sudcovia, ktorí mali byť sudcami na tomto súde, boli skorumpovaní a skazaní. Napriek skutočnosti, že jediné, čo mu mohli vytýkať, bol jeho bezúhonný život, ktorý bol ale výčitkou všetkým nespravodlivým ľuďom aj sudcom, na tomto súde Ježiš nemal najmenšiu nádej, že to pre neho môže skončiť dobre, že by ho súdili spravodlivo. Sestra a brat, keď raz ty a ja budeme súdení spravodlivo. Ako vnímaš túto správu? Si nevinný, nevinná, alebo vinný a vinná? Si hriešnik, alebo nie si? Aké rozhodnutie súdu očakávať? Nemôžeme sa diviť, že ľudia, ktorí myslia na deň súdu väčšinou, tak ho očakávajú s nepokojom. Vieme, že ak budeme súdení spravodlivo, budeme odsúdení. Rozhodne sa o našej vine. Nemáme najmenšiu nádej, že by sme boli uznaní za nevinných, keď sa bude merať podľa Božieho zákona. Našťastie, to nie je všetko. Je tu ešte druhá skutočnosť, na ktorú musíme pamätať, keď uvažujeme o súde. A tou druhou skutočnosťou je, že keď bol Ježiš Kristus privedený na súd, tak bol tam sám. Žaloba bola zastúpená, dá sa povedať, že bola zastúpená v úplne plnom počte. Boli tam všetci, ktorí k veci chceli niečo povedať. Na strane obhajoby nebol nikto. Nie je možné, aby sa dial spravodlivý proces a nebola tam obhajoba. Že by tam nebol niekto, kto by sa postavil a povedal aj iné skutočnosti, nie len tie, ktoré hovorí žaloba. V deň, keď budeme súdení my, teraz hovorím obrazne, tak bude zastúpená žalujúca strana. Bude tam žaloba. Ale to nie je všetko. Budeme tam mať však na strane obhajoby človeka Ježiša spravodlivého. Nebudeme musieť všetkým tým obvineniam, ktoré budú pravdivé, čeliť sami. Bude tam Kristus, ktorý nám bude po boku.
On nie len, že bol pokúšaný rovnakým spôsobom ako my, on bol tiež privedený pred súd a bol aj súdený. On nám bude rozumieť. On vie, čo prežívame. Zaplatil za vinu, ktorú nespôsobil, aby mohol stáť na tomto súde. A potom na tom druhom súde mohol spomenúť to, čo na tom prvom súde nikto nespomenul. Jeho spravodlivosť. Na tom druhom súde, tá spravodlivosť, na ktorú si nikto nespomenul na jeho súde, bude pripočítaná na našu stranu. On bol za nás súdený, za nás bol potrestaný. On bude našim obhajcom. A tak okrem skutočnosti, že budeme súdení a budeme súdení spravodlivo, tou druhou skutočnosťou je, že budeme mať obhajcu. Veľmi dobrého. A tou treťou skutočnosťou, na ktorú chcem poukázať, je, že popri tých dvoch skutočnostiach, ktoré som spomenul, Ježiš Kristus bude nielen obhajcom na tomto súde, ale Ježiš Kristus bude predsedom súdu. On bude sudcom. Čo viac mohol Ježiš Kristus urobiť preto, aby tí, ktorí ho milujú, ktorí sú mu verní a ktorí chcú s ním stráviť večnosť, ktorí sa rozhodli nežiť na tejto zemi podľa lákania satana alebo svojho tela, čo viac mohol urobiť Ježiš Kristus preto, aby ich zachránil. Vtedy pred Pilátom pre neho nebola žiadna nádej na ohľaduplnosť, milosrdenstvo ani na spravodlivosť. Židovskí vodcovia, ktorí ho privliekli pred Piláta do súdnej siene, dokonca ani nevošli do tej budovy, kde sa to malo všetko konať. Chceli byť obradne čistí. Viete, večer mal začať veľký sviatok a oni potrebovali byť čistí. Ako by si to sami pred sebou zodpovedali, že vošli do domu pohana, kde by sa boli znečistili. Tá ľudská myseľ ako si zvláštne funguje. Takto funguje, žiaľ, naša myseľ. Hriech zvláštnym spôsobom ovplyvňuje našu súdnosť. Božie slovo nám hovorí, že Pilát prejavil milosrdenstvo a keďže oni neboli ochotní vojsť do jeho vládnej budovy, tak Pilát vyšiel von a opýtal sa, akú žalobu vznášate proti tomuto človeku? Odpovedali mu, keby nebol zločincom, nevydali by sme ti ho. Aký argument, aký fakt vidíte na tomto výroku? Čo z právneho hľadiska obstojí v tejto chvíli, čo prednášajú tí ľudia, aby bolo jasné, že ten človek naozaj niečo spáchal. Jedine ich vôľa. My by sme to tak chceli. Predstavte si, že oni prichádzajú na súd, aby zabili svojho kľúčového nepriateľa. A oni nie sú pripravení povedať ani slovo o tom, čo naozaj spáchal. Aby tam bolo nejaké obvinenie, ktoré zodpovedá rímskym zákonom, pretože o tie sa jednalo, na základe čoho by tomu Pilátovi zalepili oči, aby on povedal dobre. Oni očakávali, že Pilát nespraví vôbec nič. Ale z určitého dôvodu, aj keď to zrejme mali dopredu dohodnuté, Pilát sa začal zaujímať, že prečo tohto človeka? Čo vlastne spravil? Pilát začína chápať situáciu a nepáči sa mu celkom, že by sa mal stať súčasťou tohto hrozného komplotu. A tak povie, vezmite ho vy a súďte ho podľa svojho zákona. A Židia mu na to, my nemáme právo nikoho usmrtiť. Oni dopredu vedeli, čo chcú dosiahnuť. Oni neprichádzajú na to, aby použili rímskych právnikov alebo rímske zákony, aby sa dosiahlo právo, ale oni prichádzajú s jasným úmyslom, čo chcú dosiahnuť.
Pilát teda vošiel do vládnej budovy, predvolal si Ježiša a spýtal sa ho: Ty si král Židov? Možno nás prekvapuje táto otázka. Viete, čo vlastne sa Pilát chcel spýtať? Si vzbúrenec? A to tvoje prehlásenie za to, že si král, to znamená boj proti Rímu? Chceš naozaj bojovať proti Rímu? Chceš bojovať proti tomu, čo ja tu zastupujem? To je to, čo jeho mohlo zaujímať. Jeho nezaujímali tie ich pletky. Prepáčte, že to tak nazvem. O to, čo si oni mysleli, že je zločinnosťou. Jeho zaujímavá otázka: bojuješ proti tomu, čo ja tu zastupujem, a proti veľkej rímskej moci? A Ježiš odpovedá: hovoríš to sám od seba? Alebo ti to o mne povedali iní? A Pilát odvetil: vari som ja Žid? Tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali. Čo si to vykonal? A Ježiš odpovedal: moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa za mňa bili, aby som nebol vydaný Židom, lenže moje kráľovstvo nie je odtiaľto. Všimnite si tieto slova. Ježiš Kristus nepopiera, že má kráľovstvo. A že v tom kráľovstve má určité postavenie. Ale on hovorí: a moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Moje kráľovstvo je úplne iného druhu, ako keby on hovoril: vieš, moje kráľovstvo zatiaľ neohrozuje tvoje kráľovstvo. Dokonca neohrozuje ani izraelské kráľovstvo. To, čo tu riešite, to nie je právna záležitosť alebo mocenská záležitosť, ktorá by sa dotýkala Izraela alebo Ríma. Zatiaľ nie. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, tak si buď istý, že mám dostatok služobníkov a dostatok moci, aby sa za mňa bili. Dôvod, že za mňa tu nikto nezápasí a že nezápasím ani ja, je preto, že zatiaľ nie je o čo zápasiť. Moje kráľovstvo totiž nie je z tohto sveta. Judáš mal svoje predstavy. On chcel donútiť Ježiša, aby nastúpil na izraelský trón. Bol odhodlaný biť sa za to, aby tam Ježiša dostal. Veril, že za to, čo človek má dosiahnuť, musí bojovať. Veril, že musí vyvinúť úsilie, aby sa veci diali v jeho prospech. Neveril v čakanie. On neveril, že musí počkať na to, čo Pán Boh urobí. Že od neho sa má dozvieť, ako to bude v skutočnosti. Nechcel, aby to Boh urobil inak. Chcel to urobiť sám. Ježiš však povedal: moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby bolo, potom by moji služobníci za mňa bojovali. Bratia a sestry, je možné, že ani my nemáme bojovať, aby sme získali víťazstvo v duchovnom zápase? A je možné, že niekedy si zamieňame za to, čo máme robiť a čo robí naozaj Pán Boh a čo robil Ježiš Kristus? Keď sledujeme, ako je v evanjeliách používané slovo kráľovstvo, zisťujeme, že Ježiš Kristus, keď hovorí o kráľovstve Božom, tak hovorí o dvoch skutočnostiach. My to nazývame ako kráľovstvo milosti a kráľovstvo slávy. Často hovoril o nebeskom kráľovstve a veľmi často, keď začínal nejaké podobenstvo, tak začínal slovami: nebeské kráľovstvo je podobné. A tak kráľovstvo milosti nám predstavuje ako to, ktoré zahŕňa odpustenie, ktoré nám ponúka jeho moc, aby sme nemuseli žiť v hriechu, a ktoré nám ponúka k tomu, aby sme dokázali odpúšťať, aby sme žili na tomto svete napriek tomu, že okolo nás je stále hriech, aby sme dokázali žiť ako Božie deti a vnímali krásu Božieho kráľovstva
Ešte zatiaľ hriech nebol odstránený, ešte na tejto zemi funguje, ale už teraz je tu kráľovstvo milosti. My dary, ktoré Boh dal pre nás, môžeme používať a musíme ich používať. Je zaujímavé, že ani za jeden z týchto darov, ktoré nám Pán Boh dal, ktoré sú obsiahnuté v kráľovstve milosti, za ne nemáme bojovať. Cestu do neba si totiž nemôžeme ani vybojovať, ani zaslúžiť. Nemôžeme bojovať za to, aby sme získali víťazstvo, ani za to, aby sme získali poslušnosť alebo schopnosť premáhať zlo. Keby Ježišovo kráľovstvo bolo z tohto sveta, museli by jeho služobníci bojovať. My by sme museli za to bojovať. Za to, čo cítime, že sa deje nespravodlivosť s nami, s touto cirkvou, s týmto svetom, s okolnostiami, ktoré sú okolo nás. Ale Ježiš Kristus hovorí, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby bolo, tak by ste videli, čo sa bude diať. Požehnanie nebeského kráľovstva nedostávame ako odmenu za víťazstvo v boji, dostávame to ako dar. Odpustenie je dar, pokora je dar, víťazstvo je dar, aj poslušnosť je dar. Za niečo, čo dostávame ako dar, sa nebojuje. Peter to nepochopil. A tak vytiahol meč a začal bojovať za Ježiša, pretože sa domnieval, že to takým spôsobom vyrieši. Že tú nespravodlivosť, ktorá sa ide diať jeho pánovi, vyrieši takýmto spôsobom. Potom neskôr ležal v záhrade s tvárou zaborenou do prachu a plakal. A ešte viac, nie za to, čo urobili Rimania, ale za to, čo spáchal on. Chcel bojovať a dopadlo to trapne. Judáš to nepochopil a preto nakoniec skončil ako mŕtvola vedľa cesty na Kalváriu. Veľmi smutný koniec. Pilát to nepochopil a rozhodol sa radšej vyhovieť tomu zástupu, ktorý proti nemu bojoval, napriek tomu, že mal varovanie od vlastnej manželky, ktorá mu hovorila, dávaj si pozor. Bojím sa toho, čo máš urobiť. To nie je dobrá cesta. Snažil sa vyhnúť neľahkému zápasu, pred ktorý bol postavený, tým, že Ježiša poslal k Herodesovi, ktorý tiež nepochopil podstatu Kristovho kráľovstva. Pilát sa rozhodol, že svoju zodpovednosť prenesie na Herodesa, a tak poslal Ježiša k Herodesovi. A keď Herodes videl Ježiša, veľmi sa zaradoval. Už dávno ho chcel vidieť, pretože o ňom počul a dúfal, že ho uvidí urobiť nejaký div. Doliehal na neho mnohými otázkami, ale on mu neodpovedal. Stáli tam aj veľkňazi a zákonníci a nástojčivo na neho žalovali. Herodes so svojimi vojakmi ním opovrhol, urobil si z neho posmech, dal ho obliec do žiarivého odevu a poslal ho späť k Pilátovi. Ježiš nepovedal ani slovo. Tento Herodes dal sťať Jána Krstiteľa. Volal sa Herodes Antipas. Bol to syn Herodesa Veľkého, ktorý nechal povraždiť tie detičky v Betleheme po narodení Ježiša. Zdá sa, že by sme sa mali tešiť z toho a hovoriť si, tak mu treba. Tak mu treba, že ho ignoroval za to, čo urobil jeho otec, čo robí on, čo robí jeho celá rodina. To si zaslúži odsúdenie, ani slovo mu nepovedať. Tešiť sa z toho, že je ignorovaný. To nie je Ježišov spôsob. Dôvod, prečo Ježiš neodpovedal, bol v niečom úplne inom. Ja som presvedčený, že Ježišové srdce krvácalo, že bol smutný. On prišiel zomrieť za Herodesa rovnako ako za vás a za mňa. A rovnako ako plakal nad Jeruzalémom, ktorý sa správal rovnako nevhodne voči Ježišovi a odmietavo, tako sa správal Herodes.
A Ježiš plače nad Jeruzalémom. Ježiš si uvedomil, že ďalšie jeho dieťa ho odmietlo. Ježiš je smutný, keď vidí Herodesov postoj. Skúsme sa na to pozrieť ale z druhej strany. Prečo Herodes odmietol Ježiša? Prečo nebol schopný napriek množstvu informácií, ktoré dostával, koľko Ježiš Kristus spravil zázrakov, aký vplyv má na život izraelského ľudu, prečo nebol schopný sa pred ním pokoriť a prijať to, čo Boží syn mu môže dať? Odpoveď je jednoduchá. Lebo odmietol prorockého ducha. On sa previnil proti Duchu Svätému. Ján Krstiteľ bol jedným z najväčších prorokov. Bol to Boží posol, ktorý bol poslaný ako predchodca Ježiša Krista. A takmer celé Judsko sa obrátilo k Jánovi Krstiteľovi. A do určitej miery Herodes Antipas bol jeho fanúšikom. Rád ho počúval, vedel o ňom. Ale Ján Krstiteľ mu musel povedať vážne veci. Herodes Antipas žil s manželkou svojho brata ako so svojou manželkou. Odvrhol vlastnú manželku a zobral si druhú. Títo ľudia si robili z Božieho zákona, prepáčte za výraz, trhací kalendár. A tak Ján hovorí, sa musím ešte vrátiť. Tento text mi chýba. Ján hovoril Herodesovi, nesmieš žiť so ženou svojho brata. Herodes sa Jána bál, lebo si uvedomoval, že je to spravodlivý a svätý muž a chránil ho. Keď ho počúval, často bol v rozpakoch, no predsa ho rád počúval. To je Marek 6. kapitola 18. až 20. verš. To znamená, Duch Boží pôsobil na Herodesa a on bol ochotný čas toho hlasu počúvať. Napriek tomu ho dal popraviť. K Herodesovi hovoril Duch Svätý a on ho odmietol. A tak Ježiš nakoniec musel prijať Herodesovú voľbu, voľba, ktorá potvrdila úplné zatvrdenie jeho srdca pred Božou pravdou. V hneve poslal Herodes Ježiša znovu na Pilátov súdny dvor. Tam sa na scéne objavila Pilátova manželka. Keď Pilát sedel na súdnej stolici, odkázala mu jeho žena. Nemaj nič s tým spravodlivým. Mnoho som dnes vo sne pre neho vytrpel. Možno, že to bolo o týždeň, alebo o mesiac pred touto udalosťou. Pilát so svojou manželkou sedeli pri raňajkách, ako to bolo často zvykom. Pilát jedol a jeho manželka mu rozprávala, čo je nové. Upozorňovala ho na rôzne veci. Okrem iného mu povedala aj to, čo sa týkalo Ježiša Krista. Veľa o ňom počula. Zaujímala sa. Dá sa povedať, že to bol človek, ktorý hľadal pravdu, napriek tomu, že je pozadie vychádzalo z rímskeho pohanského náboženstva. Bol to dokonca taký človek, ktorému sa rozhodol Pán Boh poslať svoje posolstvo. Mala sen, ktorý jej spôsobil starosť. Videla Ježiša v súdnom procese. Videla, že jej manžel ho neprepustil ako nevinného napriek tomu, že to mal urobiť. Videla kríž, kalváriu, videla krvácajúce Ježišove telo. Počula výkrik, ktorý nakoniec Ježiš povedal všetkých tých slov, ktoré tam vyriekol. Počula, ako Ježiš hovorí, je dokonalé. Potom videla ešte ďalej, videla do budúcnosti. Videla dobu, kedy sa Ježiš Kristus vráti na túto zem v moci kráľa. Vtedy sa zobudila. A uvedomovala si, že ten sen nebol len snom. Že to bolo posolstvo. A tak si praje varovať svojho manžela.
Pilát síce neochotne, ale napriek varovaniu svojej manželky sa rozhodol konať ďalej. Prijal si, aby bolo možné urobiť obidve veci, ktoré sa spolu nedali urobiť. Prepustiť Ježiša a uspokojiť rozvášnený dav. Viete, sú situácie, kedy sa musíte rozhodnúť. Radi by ste vyhoveli aj jednej, aj druhej strane. Nedá sa. Sú situácie, kedy sa musíte rozhodnúť. Nakoniec sa podal tlaku a obetoval Ježiša, aby si udržal priazeň ľudu. Aby si zachránil svoju kožu, aby sa postaral sám o seba. Pilát sa pokúsil o posledný zúfalý úskok pred davom a pred jeho vodcami. A tak povedal. Je však u vás zvykom, že vám na Veľkú noc prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil židovského kráľa? Tento zvyk zaviedli Rimania. To bol pohanský zvyk. Predstavte si takú bláznivú myšlienku. Pretože je nejaký sviatok, tak prepustíme zločinca. Akú to má logiku? Židom sa to páčilo. A tak on by tak rád prepustil Ježiša. On ho nazve židovským kráľom v snahe ovplyvniť tých ľudí, ktorí ho počúvali. Oni znovu skríkli, nie toho, ale Barabáša. Barabáš bol však zbojník. Fulton Oursler napísal knihu Najdôležitejší príbeh, o ktorom sa hovorí. A okrem iného v tomto príbehu povedal, že Barabáš bol fanatik, muž, ktorý bojoval proti Rímu. Bol známy ako zlodej a lupič. A kniha Túžba vekov nám o ňom povie ešte viac. Teraz budem čítať citát. Barabáš o sebe rozširoval, že je Mesiáš. Tvrdil, že má moc zaviesť nový poriadok a usporiadať svet. Pod vplyvom satana tvrdil, že všetko, čo nakradol a nalúpil, je jeho majetok. Satánskou mocou robil podivhodné veci. Získal medzi ľuďmi aj nasledovníkov a podnecoval vzburu proti rímskej vláde. Bol to tvrdohlavý a beznádejný ničomník, ktorý pod maskou náboženského nadšenia búril ľud a páchal násilie. Predstavte si, že oni si vybrali tohto človeka. Čím si v skutočnosti vybrali zločinnosť. Ježiš Kristus predstavoval zákon a lásku. Tento človek predstavoval bezzákonnosť, násilie a zločinnosť. A oni si vybrali. A toto rozhodnutie už nikdy nebolo zmenené. Tým, že si vyvolili Barabáša, zvolili si človeka, ktorý neveril, že sa musia zákony dodržiavať. Keby si vyvolili Ježiša Krista, zvolili by si úctu k Božiemu zákonu, úctu k Pánu Bohu a úctu k tomu, čo Boh tejto zemi dal. Dodnes máme tento problém. Dodnes si vyberáme medzi týmito dvomi možnosťami. A znovu zisťujeme, že je potrebné rozhodovať sa medzi Barabášom a Ježišom. Medzi cestou, ktorú predstavuje Barabáš, alebo Satan, keď to povieme úplne rovno, a Ježiš Kristus, Boží syn. Koho si v živote vyvolíš? Chceš žiť v spoločenstve spojení s Kristom a prijímať od Neho každý deň dar milosti, odpustenia a víťazstva? Dar pokory a poslušnosti? Alebo si sa rozhodol pre Barabáša. Chceš si sám vybojovať svoje zápasy a prikláňaš sa k názoru, že zákony netreba zachovávať? Izraelský ľud, napriek tomu, že to nie je zvláštne, urobil svoje rozhodnutie. Dodnes toto rozhodnutie nezrušil. Tam stala izraelská zákonodárna moc, tam stál najvyšší náboženský zbor Izraela, tam bol zastúpený ľud, ktorý sa nazýval Boží ľud. Vladárovi vojaci vzali Ježiša do vládnej budovy a zhromaždili okolo neho celú kohortu.
Vyzliekli ho a obliekli do purpurového plášťa strenia, uplietli veniec a nasadili mu na hlavu korunu. Do pravej ruky mu dali trstinu, padali pred ním na kolená a posmievali sa mu. Buď pozdravený, židovský král. Pluli na nohu. Brali mu trstinu a bili ho po hlave. Keď sa mu na to smievali, vyzliekli mu plášť a obliekli jeho rúcho, potom ho odviedli, aby ho ukrižovali. Ježiš, ktorý ako stvoriteľ vesmíru a ako veliteľ nebeských zástupov mal moc privolať 10 000 anielov na to, aby v tejto chvíli zasiahli a zvrátili vývoj udalostí. Rozhodol sa ochotne podstúpiť za teba aj za mňa smrť. Smrť na kríži. Je to nespravodlivé, je to bezprávne a napriek tomu to má zmysel. Oveľa hlbší, ako ľudská mysel dokáže pochopiť. Môžeme nad tým žasnúť. Môžeme si dávať otázky, prečo sa tak stalo. Duch Svätý nám hovorí, že toto bude témou nekonečných rozhovorov na novej zemi a nikdy nebudeme na konci. A tak nedúfajme, že dnes to pochopíme, že nám bude všetko jasné. Celú večnosť budeme žasnúť. Aj dnes bude stačiť, keď tomu uveríme. A keď to príjmeme pre svoj život, príjmeme ho ako svojho spasiteľa a pána, pretože tento postoj nám umožní, aby sme potom vo večnosti sa do nekonečna rozprávali. Stále žasli, ale prežívali radosť, pokoj a požehnanie a tešili sa z toho, že smieme vidieť denodene tvár nášho pána. Amen.